Dobrý deň, volám sa Roman Večerek a prečítam vám poviedku, ktorú napísala Sára Galčíková Veľa rečí, ale žiadne skutky. Volám sa Berný a som osobné auto. Zmontovali ma vo výrobnej hale v Štúdgarte v novembri 2008 a potom som slúžil ako služobné vozidlo pre obchodného zástupcu farmaceutickej firmy. Vychádzali sme spolu celkom dobre, on bol starý mládenec, ktorého štyriciatka už bola za najbližším rohom a na sporadické stretnutia so slečnami si zarábal predajom bieliacich pásikov na zuby. Bol som pre neho pracovným nástrojom a tak sa ku mne aj správal podľa hesla Služobné auto je najlepšie terénne vozidlo. Dával mi zabrať. Jeho noha na plyne bola ťažká, môj dýzlový motor zadýchaný a výber hudby na cd príšerný. Nie je divu, že onedlho ho moje tak trochu podlomené zdravie prestalo baviť a vymenil ma za novší model vyrobený pod korejskou vládou. Mojím novým domovom sa stal autobazár a po pár skúšobných jazdách s rôzne zručnými šoférmi si ma konečne niekto vybral. Bude sa vám rozhodne páčiť slečna hudecová, perfektný stav, slušný výkon a minimálna spotreba. To je niečo, čo za túto sumu zoženiete len veľmi ťažko. Prihováral sa predajca vysokej dievčine, ktorá sa stala mojou novou majiteľkou. Garantujete, že nemá žiadne skryté vady? Opýtala sa slečna a predajcovi sa na čele zaleskla kvapka potu. Samozrejme, uvidíte, že budete spokojná. Najbližších pár rokov pôjdete do servisu len na rutinnú výmenu oleja. To vám garantujem. Sú pred vami tisícky bezproblémových kilometrov. Navyše ako bonus vám dáme zľavu na havaríne poistenie autolekárničku a darčekovú kartu do autoumivárky. Ostatné záväzky nájdete samozrejme v zmluve. Dodal predajca a snažil sa zakryť mierne rozšírené zornice a rozbúchané srdce. Ach, koľkokrát som už počul tento naučený monológ. Samé reči, stále dokola odrapkané, ako na školskej recitačnej súťaži. Bez ohľadu na to, či kupujúci vyberá luxusný Bavorák alebo trochu zachrípnutý starší Fiat. A tak sa pod rúškom bielých lží začal môj partnerský vzťah so slečnou Hudecovou. Parkovanie bolo z trochu problém. Moju spojku príliš nešetrila a párkrát ma nechala siahnuť až na dno svojich síl. Ale postupom času sme si na seba ako tak zvykli. Bol som si však vedomý svojich slabých stránok a obával som sa, či predajca v autobazáre predsa len neprikrášlil realitu až príliš. Netrvalo dlho a slečna Hudecová si všimla, že pri vyšších otáčkach sa celý trasie ma kósika. Hm, pán predajca, takže najbližšie roky ma čaká len rutina výmena oleja? Ste si tým ešte istý? E, bude to 700 eur, slečna, prehlásil mechanik v servise a vymenoval všetky vady, ktoré číhali v mojom nemeckom tele a ktoré so zručnosťou chirurga opravil. Slečne skoro vypadli oči a predajca z autobazáru určite dostal neutíchajúci záchvat čkania. Môj krátky vzťah so slečnou Hudecovou bol jednoznačne v ohrození a naša vzájomná dôvera hlboko nalomená. A to práve vtedy, keď ma chcela zobrať na výlet na Moravu, teraz isto pôjde radšej vlakom, keď predajcu v autobazáre čakala štiplavá stiažnosť s podpisom Hudecová, odvolávajúca sa na kúpnu zmluvu, my sme sa predsa len vybrali spoznávať Moravu. Čo čer nechcel, tesne pred prekročením hraníc s Českom som dostal defekt. Ľavou zadnou som prehral boj s voľne pohodenou skrutkou, ktorá na ceste čakala na svoju záškodníckú príležitosť. Slečna Hudecová sa však nedala vyviezť z miery. Havarína proistka so skvelou zľavou jej mala pokryť asistenčné služby, odtiahnutie a samozrejme opravu. Vtedy však ešte netušila, že skvelá zľava ju pripravilo o väčšinu klientských výhod a moje drobné zranenie ju bude stáť viac ako celý výlet. Vedel som, že úlisný predajca z bazáru mal na mále. Slečna Hudecová sa s ním chystala zatočiť. Na jej hneve som mal svoj podiel viny samozrejme aj ja. Nebol som už najmladší, ale svoje chyby sa snažím nezakrývať, skôr naopak. Pri predaji mali kopec rečí a prikrašili ma viac, ako bolo treba. Bál som sa, že ma slečna vymení za niečo lepšie, možno tam ešte stále je ten modrý hatchback, po ktorom poškuľovala. Možno si budem musieť zvykať na nového majiteľa. Možno bude mať veľkú rodinu s tromi uslintanými deťmi, zašpiniami, poťahy a budú počúvať odrhávačky pre batoľa. Táto bude horor, to nevydržím. Jedno ráno slečna nastúpila v obzvlášť zlej nálade. Jazdila ako žiletka a keď zahla na výpadovku z mesta, prepadlo ma zlé tušenie. Po chvíli sa na horizonte začal rysovať zvláštne známy obraz roztancovaných vlajok a siluet mojich starých kamošov v bazáre. Bože, ona ma ide vrátiť. Snažil som sa správať tak slušne, ako sa len dalo. Pri parkovaní moje senzory vydávali krásne vyladený tón vysoké C. Slečna však nevyzerá, že si to všimla. Trochu nemiesne buchla mojimi dverami a na čiernych opetkoch odkráčala v ústretí kancelárie predajcu s nadzvičeným úsmevom. Tak, priatelia, je to tu. Vráti ma. V kútiku oka som zbadal modrý hatchback. V tom sa otvorili dvere a slečna sa spolu s predajcom vydala môj smerom. Jeho úsmev bol ešte viac komerčný, pohyby umelo galantné a pery opakujúce naučené frázy. V zmluve, ktorú ste podpísali, bolo jasne určené, že garancia na reklamáciu skrytých vád sa vzťahuje na obdobie dvoch mesiacov od zakúpenia vozidla. Samozrejme, súhlasom so zľavou z ceny havarijného poistenia ste súčasne prijali podmienky poisko, poisťovne o regulácii krytia opravy vozidla pri defekte. Všetko je v zmluve, pani teda, pardon, slečna Hudecová. Napriek týmto malým nezrovnalostiam veríme, že si autičko ešte užijete a budete spokojná. Slečna nasadla, ešte pručie zabuchla dvere a vyštartovala ako šumacher. Predajcovi z okienka ukázala gesto, ktoré ešte veľmi nepoznám ako by mu chcela ukázať nový prsteň, ale mala ho nasadení na prostredníku. Hm, snáď raz zistím, čo to znamená. Vidíš, Berný, prikúpe kopec rečí, samé sľuby, ale keď príde na lámanie chleba, sme v tom sami. Prihovorila sa mi a pokračovala. S tou zmluvou môžem prikurovať na najbližšej grilovačke. Takú má cenu. Čo už, ty za to nemôžeš, líbal ma a ja som potichu priadol motorom. Takže to bola poviedka z mladej slovenskej poviedky a ja sa teším opäť o týždeň. No, dnes som to prečítal celkom pekne. Na niečo som zabudol? Áno, ďalšie poviedky si môžete prečítať na webovej stránke www.osveta.dk.sk No, a to je, myslím, naozaj všetko.